Takže čau, zdraví ťa malý Pálko, klobučník s Vladisom, ktorý točí toto videjko pre vás, pre mňa, pre všetkých. Takže chcel by som ťa pozvať na meeting do Akafe klubu o 9. v piatok 8.8. večer, takže dojdi tam. Je dôležité chalani, baby, bukty, tety, aby ste došli, lebo mám zase veľa noviniek, čo sa týka nového produktu Par Thea. Je to nový produkt, ktorý si už budeme môcť od piatku objednať, poviem koľko bude stať jedna doza a vlastne poviem zase celkovo čo je VEMA, poviem čo je biznisík u VEMY, ako sa zarába, poviem tieto novinky a hlavne chcem s vami prebrať ľudia. Veľa z vás mi píšete, že chcete nálepky, šiltovku, čiapky, takže toto určite dojdite, zgrupíme to, dohodneme sa, určite môžeme vyrobiť tieto vecičky, máme na to ľudí, takže ty točíš, ja mám hubu, ty fotíš, ten tlačí. Takže dojdi tam. A jedna dôležitá vec je ešte tá, ktorú som chcel povedať nakoniec tohto videjka, že chcem poďakovať hlavne môjmu rakúskému týmu od Daniho Koglera, Michiho, Štokyho, Rolliho, Klaudiu, meine alles Österreich, Team Dankeschön. Takže mám veľmi silných ľudí za chrbtom, čo ma tešia, chcem, aby ste to aj vy vedeli. Takže teším sa na vás, dojdite. A noch einmal Deutsch. Ich grüße Michi. Du bist hohaj, gute, herzlich Mann. Danke alles. Danke für alles. Dani auch. Danke. Stocki. Danke. Ich freue mich auf dich. Und Rolli, danke schon. A Samuel. Ďakujem ti veľmi pekne za všetko, že mi voláš, že mi posielaš novinky a že si vlastne môj dobrý kámoš. Takže čo dobrý, fest dobrý, najlepší, takže dojdete tam, aj ty samo, už sa na teba teším, kedy dojdete, takže ich grüße, sohy nohy Antifa, čaute. Vládi, stočíš to? A ešte som vám chcel povedať, že slova sú jen kapky dešte, volám, ať prší ešte. Dúfam, že v piatok nebude pršať, chcem ísť jazdiť večer do parku, takže aj tam dojdete šaj. Čau, mír.